Vítajte pri počúvaní a tentokrát aj sledovaní novej epizódy Autobuild podcastu, alebo teda rozhovorov, ktoré publikujeme aj v rámci Autobuild podcastu. Tentokrát by som chcel vedľa mňa privítať dvoch pánov, pána Martina Beliančina, ktorý je regionálny manažér Alcar pre Stredné Slovensko. Dobrý deň. Dobrý deň. A pána Ľubomíra Ježa, ktorý je majiteľ pneuservisu EM Design a e-shopu pneusvet.sk. Dobrý deň. Taký ten úvod tematický by som povedal, že máme také nejaké dve sezóny, ktoré jedna nám už asi prebieha, tá, ktorá sa týka prezúvania kolies a tá druhá, ktorá nás čaká, čo sú dovolenky. Hej? Čiže v podstate, aby mal aj poslucháč a divák informáciu, budeme sa rozprávať predovšetkým o téme diskov a predovšetkým o téme pneumatík, o tom, aké sú v súčasnosti možnosti, pretože Alcar je medzinárodná výrobná a obchodná skupina, ktorá sa zaoberá predajom značiek najmä AEZ, DOC a Descent, ak sa nemýlim. A zasa Pneusvet, ten predpokladám, že pozná si každý, kto niekedy riešil nákup pneumatík. A mimochodom gratulujem vám k tomu, že ste už tretíkrát po sebe shop roku. Že ste, práve teraz sme sa bavili o tom, že to ocenenie prišlo. Takže ako to je s tým prezúvaním? Poďme tak úplne, že od začiatku. Že vy už trebárs máte prezuté, hovorí sa o tej nejakej hranici 7 stupňov Celzia. Je to tak, nie je to tak? Ako to vyriešite? Tak tento rok je pravdou to, že prišlo to pomerne skôr, to oteplenie. Ja som prezul pondelok. A včera som si pozrel počasie a ten budúci týždeň nás čaká ochladenie, takže uvidíme, aký to bude mať vplyv na sezónu a že či sa to zastaví, nezastaví, ale v podstate dá sa povedať, že sezóna je naštartovaná a beží v plnom prúde. Keď riešim servis pneumatik doma, ich prezúvanie a tak ďalej a chcem si napríklad vyhodnotiť to, že či sú pneumatiky už treba staré, alebo či ešte ich môžem používať, tak aké sú na to nejaké tipy a triky? No, určite treba zvážiť hlavne hĺbku dezenu, to, aké sú pneumatiky staré. To nám určuje v podstate na pneumatike DOT číslo. Odporúča sa, aby pneumatiky neboli staršie ako 5 rokov. Od dátumu používania. Nie je to od dátumu výroby, ale od dátumu, kedy sa začali používať. Mňa by zaujímalo, lebo je to taká jedna, ako čo registrujeme podľa odozvy vždycky čitateľov, poslucháčov a divákov, jedna z takých top tém, že celoročky, či už áno alebo nie. Ako sa na to vy pozeráte z hľadiska možno nejakých štatistík, ľudia do toho už idú alebo nie? Lebo ja mám pocit, že áno, a ja sa priznám, že aj ja už jazdím na celoročkách so súkromným autom. Je tam obrovský nárast. Momentálne ten podiel celoročných pneumatík je okolo 10% na slovenskom trhu. Postupne to pôjde určite ešte vyššie, v Nemecku už máme okolo 30%, takže ten predpoklad je, že ten trend bude stúpajúci. A ešte jedna taká štatistická otázka pre insidera, čo sa týka trebárs čínskych pneumatík, lebo vieme, že akože čínsky automobilový priemysel sa sem tlačí aj v rámci automobiliek, ale ako to je s tými pneumatikami, lebo ja registrujem napríklad aj v testoch Autobuildu, že sa tam objavujú tie pneumatiky a že nemajú zvyčajne až tak úplne hviezdne výsledky. Áno, tiež je tu nejaký stúpajúci trend aj z tých čínskych značiek, ale na Slovensku stále skôr tie štandardné značky majú miesto. Takže sme v podstate ako keby konzervatívni klienti, hej, že ideme si tie svoje európske. Sú určite ľudia, ktorí hľadajú aj nejaké lacné riešenie, ale nevždy je to správne. To som aj predpokladal. No keď sa bavíme o prezúvaní doma, pán Beliančin, tak nebýva napríklad problém v tom, že ľudia jazdia na nevyvážených diskoch? Tak to je veľký problém, pretože vyváženosť diskov v podstate má zásadný vplyv aj práve na opotrebovanie pneumatík. Hej. To znamená, že pneumatika sa nederie súmerne, ale bude potrebovaná z vonkajšej alebo vnútornej strany. To znamená, že to je jeden aspekt a tým druhým aspektom je to, že už pri veľkom nevyvážení môže, triasť volantom a auto sa môže správať pri brzdení, alebo tie vlastnosti pri brzdení sú oveľa horšie. A je to nebezpečnejšie. A mňa vždycky zaujímalo, keď som si kupoval trebárs aj nové disky kolies, a teraz neviem, že či to je chyba, alebo či sa to tak robí, prečo treba vyvažovať aj nové disky, keď sa prvýkrát obúvajú na auto?
Tak Alebo nie je to štandard? Bola to iba moja kvázi chyba môjho produktu? Je to štandard, pretože ten proces výroby toho disku je odlievaním a následne nejakým opracovaním mechanickým. To znamená, tiež pracujeme s nejakými toleranciami a to isté platí aj pri pneumatike a navyše tieto dva komponenty sa dávajú dohromady spolu. Hej. To znamená, že práve tým vyvažovaním, tým nalepovaním tých závaží sa dosiahne tá súmernosť tej pneumatiky a toho disku spoločne ako komponentu kompletného kolesa. Takže keď povedzme vyhodnotím, dajme tomu, že už mám buď staré pneumatiky, alebo jednoducho už nemám dostatočný dizajn, tak ako dnes nakupujú ľudia pneumatiky? Je to už povedzme, že jednoduchá vec, stačí, že si kliknem, povedzme, mám Toyota Yaris, tak si kliknem Toyota Yaris, taký ročník a rovno mi to už vyskočí, alebo? V zásade áno, je to možné aj takto, ale ideálne je sa asi pozrieť priamo do technického preukazu a skontrolovať aj priamo s vozidlom, či súhlasia tie údaje v technickom preukaze s tým, čo mám namontované na vozidle. Veľakrát to práve tak nie je a potom musíme riešiť výmeny so zákazníkmi, ale v zásade stačí údajmi technického preukazu nakupovať. Tam je uvedené všetko potrebné. Akože tiež mi to osobne príde, že pri tých pneumatikách to je trošku jednoduchšie, ale čo sa týka tých diskov napríklad, že keď si chcem kúpiť disk a cez internet, že nikam nejdem, viem to spraviť bezpečne bez toho, aby som sa pomýlil, lebo aj pre mňa ako motoristického novinára to nebolo jednoducho, keď som si kupoval disky, aby tam sedeli všetky tie ETčka, ďalšie rozmery, akože máte to nejak treba zošetrené? Tak keď sa vrátime, ja neviem, nejakých 10-12 rokov späť, tak to bola komplikovaná záležitosť, nakoľko existovali takto hrubé aplikačné katalógy, kde to bolo poctivo potrebné nalistovať, samozrejme neboli tak dynamicky aktualizované. V súčasnej dobe rôznych softverov, výmeny dátových informácií sú k dispozícii naozaj precízne prepracované konfigurátory. Jeden z nich je aj na našej stránke www.alcar.sk, kde je voľne prístupný 3D konfigurátor. To znamená, že motorista musí vedieť, tak ako pri pneumatikách, čo má zapísané v technickom preukaze, kde to môže byť ako hlavný rozmer, alebo alternatívny rozmer spodnej časti a potrebuje vedieť presné parametre vozidla, vrátane motorizácie a výkonu. Následne, keď toto správne zadefinuje, tak ten konfigurátor mu ponúkne paletu diskov, ktoré je možné na dané vozidlo použiť. A ten konfigurátor je spravený tak, že v podstate jedným klikom obúvate ako keby ten disk na vozidlo, viete si tam meniť farbu vozidla a v podstate dokonca ešte pootáčať v 360 stupňoch, keďže je to aj dizajnová záležitosť na to, aby si ten motorista vedel predstaviť ten disk na danom vozidle. Tak rozhodne to je dizajnová záležitosť a v rámci toho dizajnu ľudia často idú do toho, že sa snažia trebárs, alebo nie, že sa snažia, ale túžia potom, aby mohli trebárs na auto obuť väčšie disky, než majú zapísané v techničaku. Sú tam nejaké legálne možnosti, keď sa chcem k tomuto dostať? Sú tam legálne možnosti, samozrejme primárne by ten motorista mal vychádzať z toho, čo je uvedené v technickom preukaze, ako som spomínal, buď teda ako ten hlavný rozmer, alebo tie alternatívne rozmery. Ale z pohľadu emisie a súčasnej doby veľa značiek, alebo aj je to rozdelené aj na po jednotlivých modeloch, v podstate umožňuje používanie len jednej alternatívy priemeru kolesa. A v tomto prípade môže motorista teda požiadať buď importéra alebo výrobcu o dopísanie toho rozmeru, alebo v podstate využiť ten spôsob cez nás, tak to nazvem. To znamená zakúpením diskov AEZ, DOC a Descent je možné vlastne dopísať ten rozmer diskov a k tomu príslušných schválených pneumatík cez tzv. Alternatívny rozmer. Alternatívny zápis, pardon. Funguje to tým spôsobom, že požiada predajcu o vydanie tých príslušných povolení. Ono sú to v podstate 3 dokumenty. Je to ministerské rozhodnutie, je to typ certifikát a je to typové schválenie komponentu. Následne ten predajca, či je to e-shop alebo pneuservis, doplníte údaje o montáži, kde svojím podpisom v podstate potvrdzuje, že tá konfigurácia na to vozidlo je správna a sedí. A motorista potom ide na okresný úrad dopravy, kde vypíše ešte jednu žiadosť. A doteraz to bol 12-eurový kolok, viem, že sa tam udiali teraz nejaké zmeny. Tak v podstate je do tej spodnej časti technického preukazu, do spodnej časti alternatív dopísaný rozmer toho disku a plus príslušných schválených pneumatik.
A viete posúdiť nejakú trebárs úspešnosť tohto procesu? Že keď zvažujem, že či do toho ísť, je možné trebárs, že mi to neprejde, alebo s vašou konzultáciou a s vašou pomocou je akože vysoko pravdepodobné, že budem úspešný pri tom zápise? Tak úspešní budete v tomto prípade na 100%, pretože všetky naše disky AEZ, DOTS, DEZEN sú homologizované a typovo schválené. To znamená, tá homologizácia nie je len nejaká všeobecná, ale je presne pre daný typ vozidla, vrátane výkonu a motorizácie. To znamená, jednoducho to poviem, to, čo vám ponúka náš konfigurátor, tak to viete za týchto podmienok do toho technického preukazu dostať. Sú tam nejaké obmedzenia, to znamená, že použitie, užšieho priemeru pneumatík alebo nejakej kontroly blatníkov. Tým, že tie AEZ-ka, DOTSy a DEZENty sú schválené, tak je jasné, že sa mi to tam zmestí aj do toho podbehu, že nie je tam schválený rozmer nejaký nereálny, ktorý by sa nezmestil. Tak v tomto prípade nemôžete dostať do Fabia 20-palcové disky, pretože to je na úkor potom profilu pneumatík a ten otvor pre to koleso je daný. No a čo sa týka toho, že sa bavíme o tom, že to je dizajnová vec, tak ako sa trebárs vyvíja dizajn tých diskov? Nejaké možno, že farebné prevedenia, povrchové prevedenia a tak ďalej. Viem, že vy máte aj vlastný vývoj, tak kam to smeruje a kde sme teraz? Tak ja by som asi najskôr predstavil tie jednotlivé značky, pretože sú tri, ako ste spomínali, AEZ, DOTS a DEZENT. AEZ je našou vlajkovou loďou, to znamená, sú to disky, ktoré sú vyrábané v tej najvyššej kvalite s dôrazom na detail. Nemožno ich použiť všade, pretože začíname od 17 palcov a končíme pri 22 palcoch. Firma DOTS bola historicky spájaná s tuningovou scénou, ale postupom času sa ten tuning, ako keby, myslím ten vonkajší tuning exteriéru auta sa nejako vytráca, skôr sa tuninguje teraz, z pohľadu výkonu, alebo nejakých výfukových výkonnostných vecí. Tak dosť by som sa charakterizoval ako športovú značku, kde taktiež začíname od 16, končíme pri 21 palcoch, ale je ich bežne použiť na autách aj menších, aj väčších. A v podstate DEZENT má najširšie zastúpenie z pohľadu ponuky diskov, má dezentnú cenu, to znamená veľmi dobrý pomer kvality a toho, čo si ten motorista za tie peniaze kúpi. Ak sa pýtate na tie prevedenia, tak skutočne motorista má na výber dnes obrovskú škálu možností od strieborných, grafitových, antracitových, čiernych, matnom, lesklom prevedení. Za posledného pol roka začína byť trendová bronzová alebo zlatá farba, tak už tam tiež už máme 3 modely a potom sú to tie populárne kombinácie týchto farieb s tou leštenou čelnou polchou, tých čierno-strieborných, grafistovo-strieborných a tak ďalej. A keď idem do takýchto expresívnejších farieb, trebárs počas zimnej sezóny, tak nemusím sa báť toho, že sa mi ten disk nejak zničí, lebo ako ja registrujem historicky aj povedzme v mojej rodine ľudia ešte stále prezúvajú z takých pekných, povedzme, hliníkových diskov na zimu skôr, na nejaké plechače a tak ďalej. Tak je to už zbytočné, ako by sa to dneska bať? Tu by som to rozdelil na dve časti. To znamená, že do tej zimnej sezóny je pravdou to, že o ten disk sa je potrebné častejšie starať a umývať ho. Hlavne z tej vnútornej časti, kde sa vedia uchytiť, nečistoty, kamienkov, blata, čo má vplyv samozrejme aj na rozváženie kolesa. Pri tom hliníkovom disku to dokážem na tej umývarke vystriekať aj znútra. To je prvý taký moment. A druhý moment, že pokiaľ použijem tú kombináciu tých dvojfarebných diskov, to znamená tá leštená čelná plocha a nejak farebné to vnútro, tak tá leštená čelná plocha je to vlastne, to nie je farba, ale je to vyleštený hliník, ktorý je len prelakovaný. To znamená, že tá ochrana toho disku, toho materiálu je vlastne krytá len tým lakom. Čiže z pohľadu samostatnej povrchovej úpravy ten disk vydrží a znesie aj tie zimné podmienky, vrátane posypových solí a podobne, ale v podstate, ak poškodím tú povrchovú úpravu toho laku, tak som vlastne na živom materiáli a hrozí tam potom oxidácia. Čiže odpoveďou je áno, môžete použiť aj tieto disky v zimnej sezóne, ale treba si dať na to väčší pozor. A tam ma zaujali veľmi, čo som, priznám sa, nevedel, tzv. Hybridné disky.
mohli by ste možno aj o tom viac povedať, lebo to mi príde ako taká fajn celkom možnosť, že ak chcem mať niečo naozaj jednoduché, univerzálne, čo zároveň aj akože celkom dobre vyzerá, samozrejme nie sú to akože také profily, ako má trebárs to AEZ alebo tak, ale stále sú to však krajšie disky, ale pritom oceľové. Tak je to oceľový disk, tam musím povedať to, že je to iba produkt Alcaru, nemá to nikto iný. Ten produkt prešiel veľkou inováciou za druhý polrok roku 2023, lebo to bolo len o jednom dizajne a o jednom disku. Aktuálne tých modelov je 9 v rôznych farbách a skutočne niektorí z tých modelov na prvý pohľad sú ťažko rozoznateľné od hliníkového disku. Hybridný znamená to, že svojím tvarom pripomína teda hliníkový disk. V podstate má zakrytý stredový náboj a nie je potrebné naň riešiť puklicu a spĺňa to tú estetickú časť toho, že to auto vyzerá celkom fajn. Pán Ježo, spomínal som hneď v úvode, že ste už tretíkrát po sebe získali ocenenie Shop roku. Asi to nebude úplne náhoda, keď je to už naozaj tretie víťazstvo. V čom ako keby tkvie tento úspech, že máte tak dobrý feedback od vašich klientov? Tak v prvom rade ide hlavne o starostlivosť od toho zákazníka, naša možno skladová dostupnosť, ktorá je jedna z najväčších na Slovensku, rýchle doručenie a hlavne teda poradenstvo. Koľko vy reálne máte pneumatik skladom? Reálne sa v sezóne držíme na číslo okolo 30 000 kusov. 30 000 kusov. A keď si objednávam, tak aká je šanca, že to bude mať trebárs naozaj, že na druhý deň alebo na tretí deň, že relatívne rýchlo, že nemusíte to ešte objednávať od nejakého ďalšieho dodávateľa? Pokiaľ to máme skladom, tak samozrejme sa snažíme expedovať v ten deň s doručením do 24 hodín. A pokiaľ ide o nejakú starostlivosť o klientov, máte tam niečo, čo vám vyhráva tú ich spokojnosť a to, že vám dávajú dobrý feedback, niečo také extra? Nie sme len e-shop, ale máme v prvom rade skúsenosti aj priamo z našej prevádzky v Žiline, kde máme aj servis ľudí, ktorí sú dlhé roky u nás a vedia o tej problematike pneumatik a diskov veľa. Takže tam sa môžeme v podstate poradiť, ak by som chcel, hej, že so živým človekom, nie len prostredníctvom tej vašej garáže napríklad. Máte trebárs aj nejakú infolinku, lebo ono sa to nezdá, ale niekedy kúpiť pre laika pneumatiky nie je úplne jednoduché, aj keď je to iba zo pár rozmerov, že môže vám trebárs aj zavolať, alebo máte skúsenosť, že stačí tá garáž a to, že si vlastne ako keby nakonfigurujete. Samozrejme máme aj infolinku, prípadne vieme mailom veľmi dobre odpovedať na otázky. Pokiaľ sa bavíme o servise diskov, tak aký je servis pneumatik? Dá sa s nimi niečo robiť, aby vydržali dlhšie trebárs? Alebo povedzme, že teraz vyzujem zimné pneumatiky. Mám s nimi niečo spraviť, alebo ešte lepšie, idem ich skladovať. Ako ich mám skladovať? Tak samozrejme treba tie pneumatiky v prvom rade uskladniť na nejakom suchom mieste so stálou teplotou, ideálne bez prístupu slnka. Ináč sa skladujú samozrejme obuté komplety a ináč pneumatiky, ktoré sú vyzuté. Obuté komplety môžete poukladať na seba priamo. Vyzuté pneumatiky by bolo fajn mať nastojato a nejako ich raz za čas otočiť, pokiaľ je to možné, aby sa nedeformovali. Zaujíma ma, akože tiež také, že z mojej vlastnej skúsenosti je nejaký zmysel v tom, že trebárs budem skrutkovačom vyškrapkávať kamienky z tej pneumatiky, keď ich vyzujem, aby som ich mal teda akože tip-top vyčistené, alebo to je úplne jedno, lebo pri ďalšej jazde sa tam hneď objavia znova. Bavili sme sa po ceste sem, že nevieme, ako odpovedať na tú otázku v podstate, čo sa týka kamienkov. Z hľadiska vyvážiteľnosti je fajn asi, keby tam neboli, aby sme dokonale vyvážili tú pneumatiku s tým diskom. Ale v zásade to podľa mňa nie je potrebné, pretože keď vyjdete z toho servisu, tak hneď ich máte naspäť. Akože, tak by som povedal, že asi je to, že nice to have, že pekné, ale vzhľadom na tú prácnosť sa to nejak asi v zásade úplne nevypláca, čo?
môžeme sa nejak tak zhodnúť na tom. No a čo servis diskov v tom zmysle, že čo s nimi spraviť? Lebo však väčšina ľudí má predsa len tie komplety, hej, už teda keď si prezúva doma, tak nerieši samostatné pneumatiky, ale má to obuté. Opäť ide o nejaké že vyčistenie, to už máme za sebou, hej, ale sú nejaké prípravky, nejaká chémia, čím to ošetriť, alebo je to úplne jedno, stačí to utrieť, vyčistiť a hotovo? Tak ja by som doporučil, aby tie disky alebo tie kompletné kolesa neuskladňovali mokré, pretože hoci by to malo byť uskladnené v suchom prostredí, ale častokrát je to uskladnené v nejakých pivniciach alebo proste v nejakých takýchto miestnostiach. A pokiaľ tam tá voda zostane, tak logicky sa zložitejšie odparuje. A pokiaľ je ten disk mierne poškodený, aj v tých miestach najčastejšie, ako sa vyberá a nasúva krytka pri prezúvaní, to znamená len škrabnutý lak, tak práve nechávame pôsobiť tú vodu na disk a môže tam dôjsť k oxidácii. Takže ja by som to ešte k tým diskom, pneumatikám doporučil naozaj vysušiť a uskladňovať suché. No to je inak dobrý tip, lebo akože pokiaľ to človek robí poctivo, tak ich naozaj ako vystrieka, povedzme, a tie pneumatiky, možno aj vysokým tlakom, aj tie disky. A potom chce mať pokoj, tak ich schová dovnútra a presne sa tam môže tá vlhkosť zbierať, takže nechať ich vysušiť je si myslím veľmi k veci. No a keď ideme teda ďalej v tom povedzme procese prezúvania, tak dnes je to trošku komplikovanejšie aj skrz tie TPMS senzory, čiže Tire Pressure Monitoring systémy. Tam máte akú odpoveď na to? Akože je to povedzme, že bez problémov, dá sa to nejak nastaviť, potom, že už keď mám nejaký komplet obutý, tak už ho dávam bez toho, aby mi to dávalo chybové hlášky, musel som ísť do servisu, alebo tak, ako to prebieha? Dá sa určite senzory tlaku nastaviť aj tak, aby ste nemuseli navštíviť ten servis, aj keď je fajn raz za rok si dať tie pneumatiky s diskami vyvážiť. U nás to riešime tiež systémom od Alcaru, kde máme programovateľné senzory, na základe ktorých vieme ten senzor naprogramovať presne podľa originálneho senzoru. Tým pádom to vozidlo nerozpozná, že ste prezuli letnú alebo zimnú sadu. To je tiež vývoj Alcaru? Treba sa, akože to je vyslovene produkt Alcaru? Je to, nevyrábame ho my konkrétne, ale je to produkt vyrábaný pre nás. To znamená, našim partnerom ponúkame jednak celú škálu TPMS snímačov, či už sú to naše programovateľné alebo teda univerzálne snímače Alcar, ale v našej ponuke je zastúpené množstvo aj originálnych snímačov, čiže motorista alebo predajca má možnosť výberu, lebo je to závislé potom aj na nejakej cene. A keďže pneuservis je v tej pozícii, že musí obsluhovať značky, ktoré mu do toho servisu prídu, tak máme v našej ponuke aj univerzálne diagnostiky, s ktorou on dokáže spraviť v podstate servis. Ten prísluší k danému systému. Takže pre mňa taký zaujímavý záver akoby tohto celého prezúvania je, že aj keď si prezúvam doma, tak mal by som si vyvážiť tie disky, akože z hľadiska funkčného, aby to fungovalo. Čiže nejakej návšteve servisu, aj keď chcem ušetriť peniaze, sa nevyhnem v konečnom dôsledku. A ďalšia vec je, ktorú ľudia často neriešia, je tlak v pneumatikách. Ako keby, že to možno už súvisí skôr s tou dovolenkovou sezónou. Že povedzme, že v apríli si prezujem pneumatiky, nič s nimi neriešim a v júli vyrážam na dovolenku a môže sa stať, že nemám ideálny tlak v pneumatikách a ani o tom neviem, hej, lebo to ešte ako keby nezaznamenali tie senzory a tak ďalej. Tak ako je to s týmto tlakom? Je to naozaj tak dôležité, ako sa hovorí v posledných rokoch? Lebo aj my napríklad na Autobuilde to neustále omielame, hej, že sledujte si tlak pneumatík. Prečo by to človek mal chcieť sledovať? Určite treba sledovať, čo sa týka tých dovoleniek, tam meníme hlavne hmotnosť celkovú toho vozidla, takže tie tlaky sú iné ako pri bežnom použití, keď jazdíme sami v meste. Ďalšia vec je hlavne opotrebovanie pneumatik. Keď máme preústené pneumatiky, tak sa opotrebuje hlavne stred pneumatiky. Keď ich máme podústené, zase sa opotrebuje hlavne kraj pneumatiky. Ideálne je možno hustiť pneumatiky dusíkom, kde ten tlak je stály a nemení sa na základe teploty, tak ako pri klasickom hustení vzduchom. To samozrejme vplyvuje na bezpečnosť. Samozrejme. A na jazdné vlastnosti toho vozidla.
Asi aj na spotrebu, teda to by som tiež Tak zdôraznil, hlavne pri podústení je to o spotrebe potom, áno. Hej, že vlastne kvôli tomu sa s tým ako keby bojuje aj z oficiálnych miest, aby sa nezvyšovala zbytočne týmto spôsobom spotreba. No a častokrát sa stane pri takých dlhších výletoch, že máme takú nepríjemnosť, ktorá je povedzme defekt alebo výtlk alebo tak. A mňa by zaujímalo reálne, že keď sa mi stane, že mám taký defekt, že mi sekne pneumatiku a je vidieť, že trošku trebárs utrpel aj ten disk. Tie disky sa reálne dajú ešte akože servisovať a opraviť, nejakým spôsobom vyrovnať, alebo je to už tým pádom kvázi akože výradový kus a kupuje sa nový? Tam by som to rozdelil na také dva druhy poškodenia, že jedno je takéto estetické, to znamená, že je množstvo firiem, ktoré to dokáže veľmi slušne opraviť z pohľadu nejakého poškrabania alebo nejakého šuchnutia o obrubník. V podstate my ako predajcovia diskov pri zohnutí disku rozhodne nedoporučujeme ten disk vyrovnávať, už rozhodne nie nejakým nahrievaním a už rozhodne nie nejakým zváraním. Treba si uvedomiť v tejto súvislosti aj to, že to vyrovnanie disku nie je zadarmo. Ono stojí niekde okolo 30-40 eur. A keď si to zoberieme z toho ekonomického pohľadu, tak sa dostávame niekde na polovicu hodnoty nového disku, v niektorých prípadoch v menších priemeroch. Takže ak je disk naozaj že zohnutý, netreba ho skontrolovať len samotný disk, ale aj pneumatiku, lebo aj tá môže byť poškodená. A v podstate nechať to posúdeniu odborníkom v plnom servise, že čo s tým. Ja by som ešte tak doplnil pomimo, z hľadiska toho, ako sme sa bavili, že príprava na dovolenku, tlak a tak, ľudia strašne často zabúdajú na rezervu. Neviem, či sa vám to ako keby niekedy stalo aj osobne, ale ja som zažil jeden prípad, že som kamarátovi pomáhal s tým, že som mu iba prišiel dofúkať rezervu s prenosným kompresorom. Tak možno aj to si skontrolujte predtým, ako pôjdete na dlhú cestu, lebo to človek si to nevšimne, neuvedomí, hej. To ste otvorili novú tému, lebo aktuálna situácia je teraz taká, že množstvo aut tú rezervu nemá. No. Hej, to znamená, že tam má lepiacu sadu a veľa motoristov sa spolieha iba na túto lepiacu sadu, lenže pri väčšom prieraze ty, Ľubo, asi budeš vedieť. Ako náhle je tam mechanické poškodenie. Mechanické poškodenie, tak jednoducho je to potom o odťahu alebo asistenčnej službe. A je to veľmi nepríjemné niekde v noci cestou na dovolenku zostať na maďarskej alebo ja neviem, rakúskej alebo chorvátskej diaľnici a čakať s celou rodinou. Takže z tohto titulu alebo dôvodu aj Alcar v minulom roku zaradil sortiment rezervných dojazdových kolies, tých úzkých. A predávame to v celých setoch spolu aj so zdvihákom, kľúčom a je to v elegantnom platenom obale. Aha, takže si to dám do kufra, aj keď nemám ako keby miesto, lebo mám subwoofer tam, kde býva rezerva napríklad, hej, že... Na tú dlhšiu trasu to rozhodne doporučujem, teda buď tým, ak má motorista dve sady, kolie, že letné, zimné, že to nejako do toho kufra pribaliť, alebo z pohľadu toho miesta riešiť toto ušou dojazdovým kolosom. Ja, akože, ale to je náhodou naozaj veľmi, veľmi rozumné, lebo keď sa spoliehate na asistenčnú službu, tak síce tam môžu byť nejaké garancie príchodu do nejakých minút alebo tak, ale potom v realite, v praxi presne, ako hovoríte, niekde v noci čakať. A vy máte treba skúsenosť s tou lepiacou sadou osobne, že musíte to niekedy vyskúšať? Lebo ja hej, a 0 bodov, akože vôbec. A skôr sa mi zdalo ešte, že keď som ju použil, že potom ten následný servis toho disku bol ako keby tak náročný, že to tam celé zalepilo, pokiaľ viem. Nejak to tak funguje, nie? Že ono to tam zostane tak niečo. Áno, tú hmotu treba odtiaľ odstrániť. Tak pokiaľ je tam TPM senzor, tak ten je tým pádom je potrebné nahradiť, hej, takže je to pomerne aj finančne náročné. A ešte by ma tak zaujímalo, ako je to s tým samotným Alcarom, s tým vývojom a výrobou a tak, že, lebo priznám sa, ja som osobne nevedel, že Alcar je firma, ktorá reálne vyrába tie disky. Vlastne odkiaľ, akože, kde pôsobí tá spoločnosť, kde sa to vyrába, vyvíja a tak ďalej? Takže centrála našej spoločnosti je v Rakúsku, s tým, že Alcar pôsobí celoeurópsky a aktuálne je to 16 krajín od Fínska, Švédska, Nemecka, prierezom celej strednej Európy. Všetky tieto dizajny, máme tam vývojové a technické oddelenie, to znamená, že vznik toho kolesa alebo toho disku je naozaj od nejakého nákresu, potom cez testovanie, cez nejaké programy, až samotnú výrobu. Takže tá produkcia je skutočne naša. Máme tu trendy,
posledných 10 rokov, povedzme, že začínajú dominovať extrémne SUVčka, ktoré sú ťažšie, hej. A teraz elektromobily, ktoré sú ešte ťažšie a ešte dokonca elektrické SUVčka, ktoré majú kľudne 2,5 tony. Treba toto nejak zohľadniť? Musia byť tie disky iné, než boli pred 15 rokmi? Ako som spomínal, je to vlastne súčasťou tej homologizácie. To znamená, že ten disk je homologizovaný priamo pre to vozidlo, vrátane výkonu, motorizácie, ale aj tie nosnosti. Alcar samozrejme reaguje na trendy a už druhým rokom zaradzujeme do portfólia aj disky, ktoré sú vhodné pre elektroautá, a pri tých elektroautách jednak je to špecifické aj väčšími priemermi, ktoré sú používané, výnimkovne 20-21 palcov, ale aj dvojrozmermi, to znamená rôznymi šírkami diskov na prednej a zadnej náprave. Zaujímalo by ma, ako to vy vidíte treba s tou veľkosťou kolies, lebo posúvame sa niekam, aktuálne sme aj na 22-kách, povedzme. Má to ešte vôbec priestor na rast, alebo sa to už niekde zastabilizuje, povedzme, a že, lebo to už sú naozaj obrovské kolesa, ťažké, hej, snad nebudeme mať 25-ky čoskoro, neviem, možno, hej, ale... Tak nákladák je 22,5. Áno, ale ja myslím skôr teda, akože v tomto prípade, povedzme, tie luxusnejšie SUVčka a tak. Takže už sme pri 23-kách aktuálne, 23 vlastne. 23-kách. Osobne si nemyslím, že to už pôjde ako nejakým zväčšovaním kolies. Ono si potom aj pre toho motoristu, lebo častokrát je tu taký trend, že čím väčšie koleso je lepšie koleso, alebo čím väčší disk je lepší disk. Treba si uvedomiť, že to má svoje plusy aj mínusy. To znamená, že zväčšením priemeru kolesa o jeden palec narastá spotreba o 3-4%. Ak je to o 2 palce, tak sme v náraste spotreby okolo 10%. Nakoľko sa spravidla používa širšia pneumatika. Pri tom priemere väčšej pneumatiky je pravdou to, že to má lepšiu trakciu, to znamená záber na suchej vozovke, ale je tam väčšia možnosť vzniku aquaplaningu pri mokrej vozovke, hej, na snehu. Si treba uvedomiť to, že pri tých kolesách alebo teda pneumatikách je ten vonkajší priemer kolesa kompenzovaný nižším profilom pneumatiky a tým to auto je tvrdšie. Hej? To znamená, cítime nerovnosti, ktorými prechádzame. Takže len pri tej elektromobilite je to taká špeciálna kategória, nakoľko priemer býva väčší, 20-21 palcov, a pneumatika býva veľmi, veľmi úzka. Hej, to znamená v rozmere 205, 60, R19 a podobné rozmery. Ako vnímate, alebo ako sa Alcar trebárs pozerá na to, že tie disky sa snažia byť teraz v niektorých prípadoch čo najaerodynamickejšie, že sa ráta ako keby každé 1-2%, ktoré vám dokážu trošku ušetriť. Máte už aj vy trebárs také zavreté disky, alebo s takými tými plastovými doplnkami, ako dávajú niektoré automobilky továrenské? S plastovými doplnkami nemáme, ale zatvorené disky už máme, dokonca ho mám na aute. Ale nemáme elektromobil. Jasné. A čo sa týka toho svetu pneumatík, tak tam trebárs tiež nejak vidíte to, že sa musia prispôsobiť tým elektromobilom alebo tým veľkým SUVčkám, že... Určite áno, tak ako pri diskoch aj výrobcovia pneumatík začínajú vyrábať špeciálne pneumatiky pre elektrické vozidlá. V zásade nie je problém ich použiť aj pre štandardné vozidlá. Ja osobne tiež mám benzínové auto a mám pneumatiky s označením Elect, takže nevidím v tom problém. Ale určite aj výrobcovia smerujú k tým elektrickým vozidlám. Tak hlavne, aby znižovali asi čo najviac ten valivý odpor. To je asi najdôležitejšie. Ale zase tam potom zvyknú trpieť nejaké vlastnosti, nie? Akože predsa len, že tie športové pneumatiky mávajú vyšší valivý odpor, alebo už to ani dneska neplatí úplne? Áno, veľakrát pneumatiky s nízkym valivým odporom a s dobrou spotrebou majú hlavne nižší dezen. Takže aj pneumatika, keď kúpite športovú pneumatiku, ktorá má vysoký valivý odpor na začiatku, postupne ako ju zjazdíte, tak ten valivý odpor je stále nižší a nižší. A pán Jež, ak by som vás mohol poprosiť už tak na záver o takú, že podal by som exkluzívnu radu človeka, ktorý sa vyzná v pneumatikách, má e-shop s pneumatikami. Ako by si mal človek na Slovensku kupovať pneumatiky? Že akože
Lebo ja to dosť riešim v tom zmysle, že ľudia ešte stále, trebárs aj keď sme sa bavili o tých celoročkách, ľudia ešte stále pozerajú na to, že výkonnosť na snehu a tak, ale reálne pokiaľ nebýva človek na severe, povedzme Slovenska, tak koľkokrát ide po snehu, že pre mňa osobne je to hlavne výkonnosť na mokre trebárs. Je to rozhodovanie nejakým spôsobom správne, alebo vždycky to treba vychádzať z nejakej lokality konkrétnej? Áno, určite treba pozerať aj na to podnebie, v ktorom žijeme, ale v prvom rade väčšinou ľudia hľadia na to, aby mali bezpečnú pneumatiku na mokrej vozovke. Aj z tých štítkov, keď európskych, keď ľudia čítajú, tak sa snažia hlavne čítať, aby mala ačková brzdná dráha na mokrej vozovke. Pán Ježova, čo sa týka tých trendov aktuálnych pri výbere diskov online, tak ako to vidíte v tomto smere, že čo ľuďom už ponúka taký portál, ako je Pneusvet napríklad? Tak u nás je viacero možností, ako si môžete disky nakonfigurovať na vozidlo. Prvý asi najčastejší je, že máme na e-shope garáž, kde si viete vybrať svoje vozidlo s motorizáciou. Následne vám do ponuky vypíše všetky vhodné disky pre dané vozidlo. Prioritne sa snažíme radiť do ponuky disky, ktoré sú presne vrtané pre dané vozidla. To znamená, že nemusíte používať žiadne dodatočné montážne príslušenstvo, pasuje tam originálne príslušenstvo, ktoré je aj tým sa myslia nejaké akože podložky a takéto veci? Strediace krúžky, druhé skrutky a tak ďalej. Ďalšia možnosť z toho výberu u nás na stránke je, že keď neviete všetky údaje o vozidle úplne presne, tak viete zadať vašu ešpezetku, na základe ktorej vám tiež vieme vyhľadať disky. Tam už potom len zvolíte priemer, ktorý by ste chceli a následne dostanete celú ponuku tých diskov. Vôbec sa toho netreba obávať, my každú objednávku aj kontrolujeme, takže aj keby niekto zle objednal, určite mu nepošleme zlé disky. A asi sa to dá akože v prípade ako iných e-shopov, aj keď váš tovar je väčší, ale dá sa to asi aj akože vrátiť a vymeniť bez problémov. Samozrejme. A keď si povedzme doprajem luxusné vlajkovú loď AEZ-ka nejaké, stále je to o tej jednej skrutke, ktorá má akože ten bezpečnostný vzor nejaký, alebo sú už aj nejaké iné možnosti? Hej? Tak čo sa týka zabezpečenia mechanického, tak toto je asi jediná možnosť, ako disky zabezpečiť. Potom ešte možno parkovať na osvetlených a strážených parkoviskách a tak ďalej. Ale aby som doplnil v tej téme ešte presne vrtaných diskov, tu je tiež obrovský progres, nakoľko pred 6 rokmi sme mali 200 artiklov v tzv. Presnom vrtaní, kde nebolo potrebné používať centrovacie krúžky a vlastne ďalšiu sadu ako keby príslušenstva, buď skrutiek alebo matíc. A vlastne po niekoľkých rokoch je tých artiklov už 2600. To znamená, že motorista naozaj si vie teraz vybrať, ale koniec koncov je to aj trendom a samotní zákazníci si tento produkt alebo respektíve takúto kategóriu diskov začínajú pýtať a žiadať. A preložené akože do laického vyjadrenia, to presné vrtanie diskov znamená, že to je presne na moju Fabiu napríklad, alebo... Ak to ideme vysvetliť laicky, tak je to tak, že keď ste mali originálne disky, tak ste mali jednu sadu šrobov, ktoré sú na aute. A keď ste použili univerzálne disky, ku ktorým je potrebné dať tie centrovacie krúžky, tak ste potrebovali mať ďalšiu sadu skrutiek s tými centrovacími krúžkami. Tá sa zvykla medzi tými sezónami stratiť, alebo sa zvykla zabudnúť doma a potom to auto zostávalo na zdviháku v tomto servise, pretože to nebolo možné uchytiť. Takže je to nesporná výhoda pre toho motoristu, že sa používa to originálne príslušenstvo, ktoré na tom vozidle je. Ja vám ďakujem za rozhovor, dúfam, že to bolo prínosné aj pre našich divákov a poslucháčov a budem rád, keď sa budeme opäť počuť niekedy a stretneme sa v tomto formáte. Ďakujem aj my.